Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám jeden z ďalších mopedových e-bajkov, fatbajkov, Evercross EK30. Je to veľmi divný e-bike a prečo divný, to vám poviem v tomto videu, aj keď to vyzerá mega coolovo, má to taký možno, že trošku retro nádych a pravdepodobne si výrobcovia myslia, že tieto e-bajky sú veľmi populárne, ale povieme si niečo o tom viac práve v tomto videu. Takže začíname. Evercross EK30 mi prišiel z európskeho skladu priamo zo stránky evercross.com. Aktuálny odkaz, prípadne kupón nájdete v popise tohto videa. A teraz sa poďme pozrieť na základné a hlavné parametre tohto opäť netradičného e-bajku, fatbajku. Predstavím vám EK30 trochu podrobnejšie. Celková dĺžka tohto mopedového e-bajku je 173 cm a výška k riadidlám je približne 115 cm. A výška sedenia je zhruba 79 cm. Sedanka má rozmer približne 46x16 cm a riadidlá majú BMX-kové prevedenie s celkovou šírkou 70 cm. Pneumatiky sú klasického fatbajkového typu so štýlovým hnedým lemovaním po bokoch a fúkame ich na 20 PSI. Brzdy sú lánkové a dvojpiestikové s priemerom kotúča 160 mm. Vo vnútri sa nachádza 15 Ah batéria bežiaca na 48V systéme s celkovou energiou 720 Wh, ktorej sekunduje trochu ťažšie dostupný 22 A ovládač. Motor sa nachádza v náboji zadného kolesa s 250W nominálom a jeho teoretický výkon v špičke by mohol dosiahnuť až 1200W. O pruženie sa stará pružinová dvojkorunková vidlica, kde sa žiaľ nedá nič nastaviť. No a pružinové tlmiče sú aj vzadu a tie sa tiež nedajú nejako nastavovať. Škoda. Prvýkrát na podobných e-bajkoch vidím takéto uchytenie blatníkov. Je to štýlové a tomuto bajku to náramne pristane. V prípade prehádzovačky a viackolečka tu máme takú trošku klasiku. Prehádzovačka je Shimano Tourney a viackolečko má rozsah 14 až 28 zubov. V prípade prevodníka ide o maličký 42 zubový prevodník, ktorý ale postačuje pri pedalovaní do 25 km za hodinu. Displej je farebný a celkom dobre čitateľný na priamom slnku. Pod ním je aj USB-A vstup pre nabíjanie smartfónu. No a mňa veľmi teší, že sa tu zobrazujú aj volty, takže hneď viem, na čom som v prípade dojazdu. Cesta spoznávania ovládača je pomerne trnistá. Kvôli krátkym káblom potrebujete dať takmer všetko dole, čo je trochu nepraktické. Dôležitou súčasťou každej mojej recenzie sú aj jazdné vlastnosti každého stroja, ktorý testujem. No a EK30 je trošku nenápadný fatbike, respektíve veľmi zvláštny, pretože ja som osobne v živote nevidel ešte e-bike, ktorý by mal takto blízko pedále ku prednému kolesu, čo môže byť trošku nebezpečné a mojich 190 cm a pedálovať na tom bude veľmi divné a zároveň veľmi zvláštne a netradičné. Veď konec koncov pozrite sa na to sami. Test jazdných vlastností tohto bicykla Evercross EK30. Nakoľko tu nemám plyn a ten plyn ani sa tu v podstate nedá nainštalovať, nemá to podporu, tak to bude veľmi zaujímavé, pretože pre vysoké postavy, medzi ktoré patrím aj ja, pretože mám približne 1,90 m, bude pedalovanie veľmi obťažné na tomto type e-bajku. Ale uvidím, ako to pôjde. Rozjazd mám nastavený s prihľadnutím na čo najagresívnejšiu akceleráciu a takisto aj záber pás senzora by mal byť takmer okamžitý alebo okamžitý. Som sám zvedavý, ako to pôjde, pretože máme tu 3 asistenčné režimy. Toto bude ťažké. Dobre, zaberá to hneď a celkom svižne. Tak som zvedavý. Rýchlosť mám tu síce odblokovanú, ale to výrobca absolútne neodporúča. Netreba asi hovoriť, prečo to neodporúča, pretože v Európskej únii to je absolútna katastrofa. Už mám nejakých 37, 38. Výrobca vám odporúča na tomto ísť maximálne 25 km za hodinu, čiže ak to plánujete odblokovať, tak len na vlastné riziko. Moja záťaž je približne 105-110 kg a rýchlejšie to nejde. To pedalovanie, to je masaker. Ešte v živote som nemal takto blízko predného kolesa prevodník a kľuky.
Je to taký veľmi zvláštny pocit. Toto nebude pre vysoké postavy. To určite nie. Našťastie je tu teraz pás senzor, to znamená, že ja krútim naozaj iba do prázdna, lebo ak by som tu mal veľmi intenzívne pedalovať, tak sa mi určite niečo stane s kolenami. Toto nie je bicykel, ktorý chce, aby ste pedalovali. Ak máte výšku nad 175 cm, bude to bolestivé pedalovanie. A nakoľko tento e-bike nemá podporu plynu, však sme v Európskej únii, tak asi chápete, prečo to tam nie je podporované, tak sa veľmi ťažko bude vysokým pedalovať. V prednastaveniach máte možnosť nastaviť 5, 9 a 3 asistenčné režimy, ale vôbec to nefunguje. Fungujú iba 3 jazdné režimy. Ak si tam dáte 5 alebo 9, tak to proste bude na každom jazdnom režime ísť s vami do tej maximálnej rýchlosti. Toto bude vyslovene iba zážitkový bike, ale ja by som tu chcel mať asi určite väčší predstavec, aby bol dlhší, pretože strašne blízko mám tie riadidlá, aj keď sú pekne široké, sú BMX-kové, ale potreboval by som mať tie ruky takto, viac dozadu, teda dopredu. Brzdy sú tu mechanické. Akože brzdí to adekvátne tomu, aký to má výkon. A teraz pôjdem na diaľničný nájazd, kde môjim cieľom nie je zistiť, či to vyjde. Samozrejme, že to vyjde. Ale aká to bude kontrola, pretože ten e-bike sa rozbieha strašne rýchlo. Toho výkonu tu je naozaj dosť. Veľmi mi to pripomína PWI Z20+, kde je uvádzaných až 100 Nm, toto tu je iba 60, ale tá dynamická akcelerácia tam je veľmi podobná na začiatku. Úplne parádne to ide, ja sa netrápim, pedalujem, ale tým, že to zabera hneď, takmer hneď, teda po prvej otáčke, tak s tým vôbec nemám problém. Zrýchluje to, je to pekne výkonné. Čiže eventuálne tu ani až tak plyn nechyba. Ale potrebujete mať vždy pri takýchto e-bajkoch, kde nemáte plyn, potrebujete mať prsty na brzde, aby ste v prípade nežiaduceho asistovania motorov mohli hneď ťuknúť po brzde a tým pádom vypnete okamžite tú brzdu. Fú, ale posadený som dobre nízko. Až úplne nakoniec, inak nerozumiem, prečo posledných asi 15 cm je tam plastový dekel a pod ním je zadné svetlo a zadné brzdové svetlo, pretože keby som to sedenie mal ešte viac vzadu, tak pravdepodobne by som nemusel mať tie riadidlá až tak vpredu a asi by sa mi aj lepšie pedalovalo. Takto je to pre mňa osobne nie je veľmi príjemné, ale zase moja priateľka, keď si to vyskúšala, tak jej to celkom pasovalo, ona má 1,72 m, takže aj preto si myslím, že toto rozhodne nebude e-bike, ktorý bude vhodný pre vysokých jazdcov alebo jazdkyne. Na čo si to bude treba určite zvyknúť, je to oneskorenie. Keď prestanete pedalovať ešte sekundu, ten motor vás ženie do toho výkonu. Takže odporúčam mať vždy prsty na brzde, pretože ak sa vám to stane v nejakej križovatke a bude to pre vás nežiaduce, tak stačí fakt len jemne ťuknúť do tej brzdy a ten motor sa automaticky vypne. Je to taká trošku nežiaduca vec, ktorú som prvýkrát zažil asi pred 5-6 rokmi, keď som testoval Fido M1 Pro. Ale čakal som, že od tej doby sa to trošku, tie jazdné vlastnosti tých bicyklov zmenia. Ale asi ako pri ktorom. A čo jemný terén? No tak to som zvedavý. Toto bude sranda. Lebo máme tu iba vyslovene pružiny. Nie je to zlé. Tie pružiny sú rozhodne hlučné a toto bicykel nebude stávaný do terénu, aj keď má takéto pružiny. To rozhodne nie. Asfalt, štrk, áno, ale takéto niečo. To skôr nie. A takto nejako vyzerá pedalovanie s týmto bajkom pri osobe, ktorá má 190 cm plus minus. Je to masakrálne obťažné. Ešte, že je tu dosť solidný výkon na to, že ma to ťahá samé a tá
Prvotná akcelerácia vie byť akože celkom dobrá nakopávajúca, čiže využívam tu ten pass senzor, že vlastne ide to samé, ale nie je to proste pre vysoké osoby. Teraz vám ukážem moju priateľku Mary, ktorá má 172 cm a ktorej to jazdenie s týmto bajkom svedčí o mnoho viac. Inak ale keby som mohol sedieť o 10 cm vyššie, myslím si, že by to bola úplne iná pesnička. Respektíve, keby som tu vzadu nemal tento plastový dekel, v ktorom je uchytenie zadného svetla, a že by som sa dal ešte viac dozadu, tak by to bolo lepšie. Takto to pedalovanie je extrémne komické a musí vyzerať podľa mňa veľmi smiešne. Ešte keby som tu mal takú vzadu opierku, tak si to viem predstaviť, že by som išiel takto. To by sa mi asi aj páčilo. V prípade dojazdu výrobca v manuáli uvádza 35 až 55 km. Ja som jazdil v odblokovanom režime v podstate 80% na maximum rýchlosti, čiže displejových 37 km za hodinu. Urobil som takmer 37 km, no a ostali mi ešte nejaké 3-4 V, možno ešte na 5 km jazdy. Pri mojej zaťaži cca 110 kg je to podľa mňa fajn výsledok a zvlášť aj kvôli tomu, že moje pedalovanie bolo iba proporčné, čiže iba na prázdno. Takže sa to dá predstaviť asi tak, že som jazdil ako keby iba na plyn. Pri jazde do rýchlosti 25 km za hodinu by som sa určite dostal minimálne na hranicu 50 km na jedno nabitie. Poďme si povedať výhody, nevýhody EK30. Nesporne mňa osobne zaujal tento dizajn. Mne sa tento typ bicyklov páči, aj keď chápem, že všetci budete tvrdiť to, že to už nie je bicykel, veď je to moped a tak ďalej a tak ďalej. Ja som s tým stotožený a chápem aj tie komentáre. Mne sa tento dizajn páči, pre určitú skupinu ľudí to môže byť úplne perfektný dizajnový špecifický e-bike, určite áno. Druhou vecou, čo je to super, je displej, ktorý je veľmi dobre čitateľný za bežných svetelných podmienok a takisto aj zadné svetlo, ktoré je podľa mňa veľmi divne a zle umiestnené, ale svieti perfektne a navyše to brzdové svetlo svieti úplne perfektne aj počas ostrého slnka, takže toto výrobca zvládol veľmi dobre. Takisto veľmi zvláštne pôsobia na mňa tie kovovo-plastové blatníky, ktoré tu máme, sú široké, veľké, vzadu máme takýto hagerisko, ktorý sa mi osobne veľmi páči a presne takýto typ zadného blatníka by som chcel mať na každom fatbajku, ktorý testujem. Veľmi sa mi to páči, neexistuje, aby vás to ošpliechalo. A vpredu vlastne máme tiež taký hager, toto tu, a potom tu máme ešte vlastne takúto ďalšiu plastovú vec. Trošku ma mrzí síce, že sú to lesklé materiály, ale celý ten bicykel je v podstate taký lesklý, takže asi by to bolo divné, keby to bola matná čierna farba. Výhodou tu je rozhodne aj cyklistický zvonček, ktorý je na takej určitej frekvencii, že ho budete počuť až do vzdialenosti minimálne 20-30 metrov. Je veľmi dobre po ruke. Čo je nesporne veľmi zaujímavé a zvláštne zároveň, je tento priestor nad kľukami, kde za určitých podmienok si tu viete dať nejaké servisné veci, prípadne vodu, alebo nejaký možno že mini malý nákup alebo niečo podobné. Prípadne by tam mohla byť aj druhá batéria, alebo tam práve by mohla byť obrovská batéria. Koľko tu nemáme plyn a ani v nasledujúcich ďalších verziách kvôli EU reguláciám tu plyn ani nebude. Som rád, že sa tu dá nastaviť počiatočný rozjazd na docela dosť dynamickú úroveň s tým, že záber pass senzora sa aktivuje už po prvej otáčke a aj keď ste v určitej rýchlosti a potrebujete znovu zabrať, tak sa aktivuje takmer okamžite. Som rád, že aj keď tu nie je plyn, tak ten pass senzor sa dá nastaviť a funguje dobre a správne. Vyslovene, ja, aj keď som nevedel nejako poriadne šľapať, tak tým, že som len do prázdna šľapal, tak som tomu pass senzoru pomáhal a ja som sa nejako nenatrápil. Horší prípad by sa stal vtedy, ak by sa mi bike vybil, ja by som nedokázal upedalovať tento bicykel, pretože sa tam neviem poskladať na to, aby som aktívne a tvrdo pedáloval. Vyberateľná batéria poteší každého, kto chce nabíjať e-bike samostatne. Máte tu veľmi rýchly prístup, stačí, že kľúčikom pootočíte, batériu vytiahnete a môžete ju nabíjať niekde na bezpečnom mieste a bicykel povedzme nechať v kočikárni, v garáži alebo na inom vámi chránenom mieste. Myslím si, že výrobcovi sa celkom podarilo štýlovo nadizajnovať tento bicykel. Keď si zoberiete, že plášte
týchto kolies sú hnedé, sedánka je hnedá. Už mi tu len chýbajú hnedé gripy a bolo by to ešte možno štýlovejšie, ale táto kombinácia hnedej s leskou čiernou pôsobí veľmi pekne. Je to dizajnový e-bike. Dobrou správou je aj to, že tento farebný displej ukazuje aj volty, ktoré sú pre mňa osobne asi najdôležitejším faktorom, čo sa týka displeja. A ďalšou celkom pozitívnou vecou na tomto displeji je možnosť nabíjania telefónu alebo tabletu alebo niečoho. Pod displejom sa nachádza USB konektor. Škoda, že to nie je USB-C, ale je tam aspoň USB-A vstup. A čo tie nevýhody? No, tak v prvom rade asi to pedalovanie. Rozhodne toto e-bike nebude pre vysoké postavy. Na najvyš pre postavy do výšky 1,70 m, pretože tam sa nedá pedalovať. Budete sa na tom cítiť dosť zvláštne. Tým, že tu máme relatívne krátku sedánku a ja by som naozaj potreboval si sadnúť až desitu, aby som mohol lepšie pedalovať, ale tuto už mám plastovú konštrukciu, plastový dekel zadného svetla. Toto mi príde také. No proste nekupujte si to, pokiaľ máte moju výšku alebo výšku nad 1,70 m. Druhou nevýhodou je to, že sú tu použité úplne lacné pružiny. Či už pruženie vzadu, či už pruženie vpredu. Vidlica sa nedá žiadnym spôsobom nastaviť, takže musíte sa uspokojiť s tým, ako to je nastavené takto. Vy šikovnejší budete vedieť rozobrať tú vidlicu a dať tam povedzme možno, že lepšie, kvalitnejšie pružiny, aby to pružilo možno, že jemnejšie, lepšie. Ale ak prejdete po nejakej drsnejšej nerovnosti, tak mi môžete veriť, že to proste budete počuť. A môže to byť za určitých podmienok otravné. Aj keď sa to zdá, že by to mohlo byť perfektné na offroad, neodporúčam vám s týmto ísť do offroadu, pretože to bude búchať, štekať a neviem čo. Takže fakt toto je dobrá predvádzačka, dobrá dizajnová vec, niekde možno, že len takto do mesta, medzi mesto, ale rozhodne sa toto hodí čisto na asfalt alebo maximálne na nejaký pevnený povrch, šterk a podobne. Možno, že tu niekomu bude chýbať plyn, ale výrobca povedal, že pre európske verzie tam plyn už nebude tam ani Joulet konektor na to pripravený, takže musíte rátať s tým, že budete na tomto iba pedalovať. Našťastie, ako som už spomenul párkrát, pás senzor sa dá sa nastaviť tak, že vás to až tak nebude obmedzovať, len sa potrebujete rozbehnúť na začiatok, ale aj tá akcelerácia sa dá nastaviť, nemusí to byť prudké, môže to byť pozvolnejšie, podľa toho, ako sa vám to bude pozdávať. Mne tu trošku chýba asi aj takáto vec, že ja keď si tu sadnem, ako som už spomínal, tak mne to príde moc blízko. Keby som si mohol sadnúť až tu, pedalovalo by sa mi určite lepšie, ale samozrejme tam si sadnúť nemôžem, takže som pomerne dosť blízko. Ak by som si tento bike mal kúpiť, tak rozhodne by som investoval do dlhšieho predstavca, aby som tie riadidlá mal trošku ďalej, aby som tie ruky mal vystreté. A pre koho je Evercross EK30 určený? Pravdu povediac ani neviem, pretože toto je e-bike, ktorý nesadne každému. Maximálne tak veľmi nízkym postavám, fakt do tej výšky 170 cm. Bude sa to dobre používať v meste, ale nepoužíval by som to do mesta na nejaké veľké kopce, pretože budete mať veľký problém s tým pedálovaním, lebo ten spôsob, kde je umiestnený prevodník a kľuky, že je to moc blízko predného kolesa a vy ste tak trošičku atypicky posadení a usadení, tak to nebude vyhovovať každému. A ak máte aktívne pedálovať do kopca s týmto, budú vás určite bolieť kolena a podľa mňa aj nižšie postavy. Takže by som povedal, že je to pre tých, ktorí sa chcú proste možno, že v meste predviesť. Je to taká retro vec, môže sa to pozdávať ľuďom, ktorí prevažne majú radi vintage štýl, tak sa aj obliekajú a pre nich to môže byť niečo unikátne. Určitú skupinu ľudí a fanúšikov si to určite nájde. Tak ako asi každý výrobok. Nože to bolo všetko k mojej recenzii na Evercross EK30. Opäť očakávam veľa hejtujúcich komentárov na to, že to nie je bicykel, že to je moped, na čo sú tam pedále a tak podobne. Ale ak sa tu nájde niekto, komu sa tento e-bike páči a má nejaký komentár, budem rád, ak ho zverejníte pod týmto videom. No a ak bolo pre vás video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa už čoskoro pri ďalšej recenzii, pri ďalšom videu, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, pekný deň.